Keď sa vrátim k tomu, čo robíme my. Čo tu robíte? Toto tu, tak, že to, to má také, také dve úrovne to má, pretože jedna je tá naša klasická strojarina, že my vlastne si meriame jazdnú dynamiku toho vozidla ako takého, aby sme vedeli potom urobiť to virtuálne dvojče na základe tých dát a potom už následne nemusíme toľko jazdiť s tým autom. A druhá úroveň, to sú tí z tej fakulty informatiky a informačných technológií, aby som bol presný. Tak tam je tá konektivita a to je práve to 5G, že tú dynamiku, čo my zachytíme, tak akože zachytíme ju veľmi pekne, keď si to logujeme, ale keď už to chceme vidieť na inom počítači, tak využívame tú 5G sieť práve na rýchly prenos tých dát. Poďme ešte do toho pozrieť, čo sme tam. Tento snímač, to je, sa to volá, že inkrementálny snímač otáčok a to má vlastne 1000 pulzov na otáčku. My vieme presne zachytiť polohu a rýchlosť toho kolesa a keď si to porovnáme s tým, že týmto snímačom vieme presne zachytiť rýchlosť karosérie, hej, tak dokážeme merať preklz toho kolesa. A či už hnacieho alebo hnaného kolesa. Hej, tam sú, vždycky je to nejaký rozdiel, lebo nič sa neodvaluje dokonale. A to, jak nedokonale sa odvalujú tie kolesa, to vieme zachytiť. A to nám popisuje potom tú jazdnú dynamiku toho vozidla. Máme tam viacero kamier, áno. A štyri sú také obyčajné, no relatívne obyčajné, lebo dopredu, dozadu, čo sa pozeráme, tak to je obyčajná kamera. Na boku tieto, no, tak tieto kamery, to sú, to nám skenujú tiež prostredie, ale tam je, že aj kamera, aj point cloud nejaký. Tieto kamery zase majú, že 192 stupňov uhol, na ktorý sa pozerajú. Čiže máme ich nasmerované tak, že vieme aj dopredu s nimi vidieť, aj dozadu, aj do boku. Vpredu som hovoril, že máme tie obyčajné a hore je ten lidar. Keď hovoríme o nejakom point cloude, tak to sú proste body, ktoré nám skenujú prostredie, hej. Takisto skenuje toto, ale toto je tak do 15 metrov, alebo možno do 10, a toto je do 150 metrov, hej. Čiže máme ten obraz toho priestoru okolo nás, aj z blízka, aj z diaľky. A znútra sa to niečím líši? Znútra rozmýšľali sme, že si tam dáme ešte tablet, nech vidím ja to, čo vidia oni, ale zahlcovali by sme tým sieť, čiže vnútri není nič. Takže to je normálne. Všetko, čo je zaujímavé, je v tom kufri. To vidíte, sú 4 kamery, máme pohľad pred auto, pohľad do kabíny vodiča, dve fisheye kamery so širokouhlým záberom na jednu a druhú stranu auta. Tuto vidíme dáta z lidaru, lidar je niečo ako radar, ale funguje na princípe laserových lúčov, to znamená, že je to nejaký laserový radar, preto sa to volá lidar. A jeho cieľom je detekovať objekty alebo mapovať okolie a detekovať objekty, ktoré sú okolo toho auta, ktoré by nemuseli byť rozpoznateľné na kamerách napríklad. No a tuto vidíme virtuálny dashboard, kde prenášame vlastne údaje z vozidlovej zbernice, kde viac menej vidíme všetko to, čo by malo vidieť vodič v aute. To znamená, vidíme to, že akou rýchlosťou sa nám to vozidlo pohybuje, kde je namierené na akú svetovú stranu, máme tam nejaké údaje z satelitnej navigácie, máme informácie o tom, ako stláča brzdový pedál, plynový pedál, ako máme nabitú baterku, ako zatáča volantom a tak ďalej. K poslednému monitoru vám poviem niečo viac. Jano Vanko? Ďakujem za slovo. Keby sme sa mali pozrieť na tento posledný monitor, tak to je to, čo tu kolega Magdolen spomínal, to digitálne dvojča. To momentálne beží virtuálny model, ktorý je tam vzadu v počítači. Tu sa nám zobrazuje vlastne 4 pohľady na vozidlo. Keď si porovnáme zábery z kamery a zábery z tej simulácie, tak tu máme vlastne digitálnu mapu časti Petržalky, vymodelovanú, respektíve vyextrahovanú z mapových podkladov. A máme tu vlastne reálne vozidlo vymodelované do podoby takéhoto modelu, kde máme 4 pohľady na to dané vozidlo a vlastne samotné vozidlo sa pohybuje na základe údajov, ktoré mu prichádzajú zo samotného vozidla, to znamená, že z skénu vozidla, zo satelitnej navigácie a takisto z inerčnej meracej jednotky.